Vítajte, ďalšia nedeľa a s ňou nové vydanie relácie S vami a pre vás. Dnes vám prinesieme niekoľko rozhovorov, aj pohľadov na to, čo sa stalo, čo sa deje alebo čo sa pripravuje. V našich príspevkoch dnes budeme tancovať, hrať na gitare, budete počuť angličtinu, zašoférujeme si a bude aj oslava s kvetmi a tortou. Tak aby sme to všetko stihli, hneď začíname. Poznáte televíznu show, ktorá je na Slovensku veľmi obľúbená a volá sa Zem spieva? Táto relácia sa venuje folklóru, prispieva k zachovávaniu, zviditeľňovaniu a šíreniu folklóru, a to sa týka nielen súborov zo Slovenska, ale aj súborov z iných krajín. Boli tam aj vojvodinčania a či boli úspešní? Poďme sa pozrieť. Populárna televízna show Zem spieva má za sebou všetkých 7 kvalifikačných kôl, v ktorých diváci uvideli 63 súťažiacich zo Slovenska a z radov dolnozemských Slovákov z Kanady, Ameriky, Srbska, Maďarska a z Poľska. Inak zahraničné súbory v tomto projekte účinkujú od druhého ročníka súťaže. V poslednom postupovom kole v špeciálnej kategórii Zahraniční Slováci porota z troch súťažiacich z Vojvodiny do finále posunula hudobno-folklórny súbor v Širom poli Hruška z Kovačice, ktorý sa predstavil s programom Bude to dobré vínko zo sudov kovačických debnárov. Ďalšími súťažiacimi boli ľudová hudba Súdijovci a Katarína Mosnáková-Bagľašová z Janošíka. Naozaj sa tešíme, že sme postupili z toho štvrťfinála hej do semifinála, že v takých kvalitných súborách, ako sa tam striedajú, ako sme si mohli aj pozerať na minulých týchto epizódach, že tam naozaj kvalitné súbory, že proste naozaj nám je čas, že sme sa mohli tam vôbec zjaviť, aj keď v tom štvrťfinále nehovorím, že ešte do toho semifinále, že to je proste pre nás naozaj veľký úspech a myslím, že aj za celú Vojvodinu, že proste sme tam zišli ako hej, do tej účasti. Radosť a hrdosť z tohto úspechu neskrývali ani členovia súboru a prezradili nám, na čo si najviac budú spomínať, keď ide o účasť vo folklórnej show Zem spieva vôbec. Asi na tie zážitky s kamarátami, to druženia. No pravda, že budem si pamätať ten moment, keď nám povedali, že sme vstúpili do semifinála. Aj to, že som spoznala veľa druhých ľudí. Aj tak neviem, to miesto, kde sme boli. Na zábavu, na osmelenie, na dobré pocity z vystúpenia. A tak ďalej. Najviac asi, že budem pamätať ten moment, keď nám povedali, že sme postúpili ďalej do semifinála. Televízna show mi priniesla nové skúsenosti. Videl som, ako sa to nahráva, ako to funguje aj za scénou. Zoznámil som sa tam aj, spoznal som tam mnohých hudobníkov, spevákov, folklórne súbory aj zo Slovenska, aj zo zahraničia. Takže je to pre mňa veľká skúsenosť a bohatstvo. Pre semifinále pripravujeme, začali sme si to tak pripravovať, že choreografia Otoč sa kolo, otoč sa volá. Je to taká štylizovaná trochu choreografia, že sú tam proste také tie kovačické tance trochu, a okrem tých tancov sme tam dali také, že vlastne ako predstaviť ten kolotoč, tie dakedysi kolotoče, ako to vyzerali, že si skrúcali keď si sadli na tie sedadlá, že sa krútili tam, to sa dvíhalo hore, že proste sme to probovali tak zaimprovizovať, že také mali to kolotoče na tom javisku. Uvidíme, ako nám to dopadne, je to tam trochu to javisko také, že dosť to tam klže. Obávam sa, že či to všetko bude v pohode na tom vystúpení, takže keď teraz ide všetko na život, tak že tam nebude žiadne opakovania, že ešte raz niečo také. A že proste dúfam, že to vypadne dobre. Prvé z dvoch semifinálových kôl show Zem spieva bude 7. marca, keď vystúpia aj Kovačičania a finálová relácia 21. marca. Vo finále o víťazovi súťaže rozhodnú v priamom prenose diváci prostredníctvom SMS hlasovania. Držíme palce našim.
Milí diváci, ako vidíte, sedíme na evanjelickej fare v Starej Pazove a okrem pána farára Igora Feldyho je to jeden mladík, ktorý sa volá Zek, ja to len skrátim, lebo neviem ani vysloviť jeho meno. Tohto mladého muža som si všimla v Pazove už v septembri, určite ste si ho všimli aj vy, veriaci, ktorí chodívate do kostola alebo na faru. A už dávno som s ním chcela urobiť rozhovor, ale pretože rozpráva anglicky a moja angličtina nie je až taká veľmi dobrá, tak preto tu sedí aj pán farár, ktorý nám bude prekladať, za čo vopred ďakujem. So, Zach, say me first, where are you from and what did you do in America before? Yeah. Well, it's first of all a great pleasure to be talking with you, so thank you for the interview. I am from Minnesota in the United States. It's a state in the north and in the middle of the country. It's very cold there, usually. We're known for our winters. Najprv sa vám chcem poďakovať, že môžem sa s vami rozprávať. Prichádzam zo štátu Minnesota, to je na severe Spojených štátov amerických a tam je chladno, zima. And the 4 years before I came here, I was in college. I was studying psychology and religion at Gustavus Adolphus College. 4 roky skôr, až do môjho príchodu do Srbska, som študoval na koledži, a to psychológiu a náboženstvo, na koledže Olafa, svätého Olafa, to je evanjelický koledž. And while I was in college, I was also a part of a choir, I swam on the swim team, and I was involved with a variety of student activities on campus. Okrem študovania bol som aj v chóre, tiež som plával a tiež som bol zapojený do iných mimoškolských aktivít. Teraz už vás poprosím, aby ste sa vy opýtali na miesto mňa, ako sa to stalo, že sa on rozhodol, že pocestuje do Srbska? How did it happen that you have decided to come on the trip like this, and specifically to Serbia? Yes. So the program I'm with is called Young Adults in Global Mission, and it is a year of service program with the Evangelical Lutheran Church in America. Program, cez ktorý som prišiel, je v rámci Evangelickej luteránskej cirkvi v Amerike a menuje sa Mladí dospelí, Young Adults in Global Mission. Mladí dospelí v globálnej misii. And there are recruiters who go to colleges and universities to try to get young adults to apply for this program. And I first heard from them my first year of college. No a na ich college prišli takí propagátori, ak to smiem tak povedať, ktorí reklamovali vlastne možnosť takejto globálnej služby. A keď bol už na prvom ročníku college vedel o tom. So from my first year, I had it in the back of my mind, like this is an opportunity I could do after I am done studying and I earn my degree. Takže už od prvého ročníka táto možnosť mu nejak bola v hlave a rozmýšľal o tom, že keď skončí college, tak by mohol toto robiť. And finally it came to my senior year, my last year of college, and I really wanted to go out and to see the world, to serve, to be in communities that are different from my own. No a keď bol štvrták, teda v tom záverečnom roku koledžu, tak v ňom sa vzbudila naozaj túžba, aby išiel niekam do sveta, aby slúžil tam, aby spoznal iné spoločnosti. And so I applied and it was several written applications, a phone interview and then an in-person retreat. And at the end of all of that, I was assigned to go to Serbia. Potom sa na to prihlásil, musel napísať niekoľko tých aplikáciou a taktiež telefónskych rozhovorov, potom dokonca mal aj interview osobný s tými, ktorí to organizujú. A na konci sa rozhodlo, vlastne oni ho dali, že by išiel do Srbska, oni rozhodli pre neho. So you are here in this part of Europe for the first time and how do you feel here? Že ako sa cíti u nás v Srbsku a či je tu prvýkrát? Yes, this is my first time in Central Europe, in the Balkan region, and I absolutely love it. I have had a great time meeting people, trying food and getting to know the language. Áno, prvýkrát som v Strednej Európe, prvýkrát som na Balkáne v podstate a som veľmi spokojný a milujem už toto prostredie. Mám rád stretnutia s ľuďmi, ktoré sú krásne. A ešte ma zaujíma,
Dokedy tu budú? Lebo viem, že on je to aj s nejakým kamarátom, ktorý dnes nemohol prísť. Dokedy tu budú a aké tu majú plány, čo tu vlastne robia v Srbsku? Because you are here with also another person, Adam, who could not be with us now. The question is, till when will you be in Serbia and what do you do here? Yeah, so I arrived in September and I will stay through the end of June. Prišiel som v septembri a budem tu do konca júna. And I split my time between Belgrade and Stara Pazova. A delím svoj čas medzi Belehradom a Starou Pazovou. During the weekdays I am in Belgrade in the Zvezdara municipality serving at the Center for Youth Integration. Cez týždeň som na Zvezdare v Belehrade, kde slúžim v takzvanom centre pre integráciu detí a mladých. The Center for Youth Integration has many programs underneath it and I am working with the drop-in shelter, Spratište. A toto centrum má viacej takých odbočiek alebo služieb a ja pracujem pre tú časť, ktorá sa venuje deťom z ulic, takzvané utulok alebo po srbsky svratište. The Fratište is a non-governmental organization and they are helping children and youth who are living on the street, or not living, but who are working on the streets. So they might be selling Kleenexes or singing songs, trying to get money. And most of them are Roma children. Toto Fratište je nevládna organizácia, ktorá pomáha deťom, ktoré sú na ulici, ktoré dokonca aj pracujú na ulici, či umývajú auta, alebo spievajú a pýtajú si financie od ľudí. No a tu majú miesto, kam môžu prísť. A maybe you can say what they do when they come there. Mm-hmm. I'm sorry. Yeah. Yes. When the children arrive at the shelter, they are given the opportunity to shower and get a new clean set of clothes. They can have a healthy meal every day that is nutritious and then they can take part in workshops. Takže vlastne v troch spôsoboch pomáhame týmto deťom, na tri spôsoby. Prvé je, že môžu prísť do toho shelteru, do toho útulku pre nich, kde sa môžu umyť, dokonca tušovať, teda sprchovať, áno, obliecť. Tam sú aj oblieky, ktoré ľudia prinášajú, teda oblečenie. Okrem toho môžu sa najesť, akože stravu, ktorá je dobrá pre nich. A okrem toho sú tam aj nejaké kreatívne workshopy, alebo môžu teda niečo sa zahrať, alebo porozprávať s tými volontérmi, ktorí sú tam. Dobre, a okrem Belehradu som si všimla, že sa pravidelne ukazuje aj v Starej Pazove. Tak čo v Starej Pazove robí? So besides Belgrade, I saw that you are in Stara Pazova. Regularly, yes. So what do you do in Stara Pazova? Yes, every weekend I come to Stara Pazova for usually Friday till Sunday and I get to help with a lot of different things. Každý víkend, najčastejšie od piatku do nedele, prichádzame do Starej Pazovy a tu pomáhame v rôznych oblastiach. So on Saturdays I help facilitate an English conversation group. Napríklad v sobotu pomáham, vediem anglicky hovoriacu skupinu. To help people practice their English skills and if they have questions about how to say something, I can help with that. Takže, aby sa ľudia, ktorí prídu do tej skupiny, naučili lepšie po anglicky a tiež sa ma môžu pýtať, ak niečo nevedia, ako to majú vyjadriť po anglicky. And then after the English class, there is youth group every Saturday evening. Where youth come together to sing songs, hear a message, and then enjoy a time of fellowship. Taktiež som prítomný aj na mládeži pokonfirmačnej, ktorá sa stretáva sobotu večer, kde mladí spolu spievajú, modlia sa, počujú si odkaz z Biblie a podobne. And you play there also. Yes, I was going to say next. Okay. During youth group, I help by playing music for worship, so I'll play piano. And then I've also given the message a few times. Pre túto stretnutie mládežníkov ja tiež hrám na hudobnom nástroji a taktiež niekedy aj vykladám Bibliu, teda dávam odkazy z Biblie.
A ešte ma zaujíma, či je veľký rozdiel v mentalite Američanov a tuto Srbov, Staropazovčanov. The question is about mentality of people in America and here in Serbia or here in Stara Pazova. What about it? Is it different? Are people different? Yes. Yes, I would in say... In what sense? The biggest difference I've encountered is that in America, everyone is just go, go, go. Everything is so fast and we have to put as many things in the day as possible. Je rozdiel. Ja to vnímam tak, že v Amerike ľudia sa veľmi, veľmi, veľmi ponáhľajú a veľmi toho chcú stihnúť v jednom dni. And here in Serbia, things seem to be a little bit more relaxed, that people really take time to sit and be with one another. I have learned the word bleja. So, v Srbsku som sa naučil, aspoň ja to tak vnímam, že ľudia sú viacej relaxovaní, viacej majú času, viacej sa venujú jedni druhým. Naučil som sa napríklad slovičko bleja. Yeah. It just means to sit and hang out with one another. Čo ja dožívam, teda čo znamená, že jednoducho sedieť s niekým a byť s ním a rozprávať sa. My friend described it to me as like when sheep are together in a herd. They are just sitting in bleja, you know. But that's like what people do. Moji priatelia mi vysvetlili, že tá bleja vlastne znamená, alebo pochádza z no, keď ovečky sú spolu a potom bľačia spolu, ako rozprávajú sa medzi sebou, komunikujú, tak z toho prišlo, že to slovičko, že bleja. Byť spoločne v jednej skupine a vymieňať si názory. No. And maybe my last question, what about you and our language, Slovak or Serbian language? Both of them are very difficult for me to learn, but I really am trying to learn them. The biggest roadblock for me in Serbian is padaži, all the cases. Posledná otázka sa týka jazykov, že ako je to so srbčinou a slovenčinou. Pre mňa tieto jazyky sú trošku ťažšie naučiť sa, najmä ťažké je skloňovanie. Ale ja by som ešte k tomu pridal, že sa veľmi pekne naučil Zek po srbsky, môže tú základnú komunikáciu po srbsky robiť, ale už pomaly aj po slovensky. I just added that I think your communication in Serbian is pretty good and you can also do some communication in Slovak. Yes. And I will say too that I take it seriously that I am joining your communities. I'm in Serbia and joining a Slovak community. It's my responsibility to learn the language and not expect other people to know English. So I am taking it seriously to try to learn as much as I can while I'm here. Keďže som tuná, tak to tak dožívam, že je mojou povinnosťou, aby som sa naučil váš jazyk, či už v rámci slovenskej komunity alebo srbskej, keďže som tu hosťom, aby som bol schopný komunikovať v tom jazyku, ktorý rozumiete. OK, so that's it. Chvála plno za razgovor. Aj vám ďakujem, že ste to prekladali. Každý deň sa stretávame s autami, či už ako vodiči, šoféri, alebo inak ako účastníci dopravnej premávky. Niektorí šoféri sú opatrní, slušní, dodržiavajú pravidlá, zastavia nám na priechode prechodcov, dajú smerovku, keď odbočujú na vedľajšiu cestu, no sú aj takí, ktorí prefrčia okolo dosť arogantne. Akí sú mladí vodiči, ktorí len nedávno získali vodičský preukaz, to zisťovala Zdenka Kožíková. Čoskoro uvádzame príbeh o tom, ako jazdia mladí vodiči, ktorí nedávno dostali vodičský preukaz. Jeden z tých je aj náš Staropazovčan Kristian Vereš, ktorý ešte nemá 18 rokov, má vodičák a on veľmi dobre pozná predpisy. Sice sám teraz sedí v aute, ale on vie, že by vyštartovať sám nesmel. Prečo? Kristian, mi to vysvetlíš? No, nesmiem vyštartovať sám, pretože nemám ešte splnených 18 rokov. Dokým nenaplním 18, nesmiem voziť sám, ako ste už aj vraveli. No čím naplním, smiem voziť sám do određenjho času, znamená od 11 večer do 6 ráno nesmiem byť v aute.
normalno teraz premenil sa zákon do 21. roku. Mi ne sme voziť do tedy. A povedz mi, koľko jazdíš vlastne? Dostal si vodičák pred 2 mesiacami. Sadáš si do auta? Sadá si s tebou niekto, kto má 5-ročnú vodičskú skúsenosť? Áno, prečo moja mama. Stále vozím voľadže, či to do Bouda, či voľadže ideme rodine, nemám. Ja na veky ma teraz vozím čo viac, lebo nemám toľko príliku, lebo nesmiem normálne sám voziť. Teda aj ona je vedomá, že potrebuješ skúsenosť? Áno, áno. A čo som aj ja. Lebo myslím si, že deti, ako ja, nesmú ešte stále, čím vyjdu na ulicu, nesmú voziť ešte stále sami, zatože nemajú ešte tú skúsenosť. Evo, banálny primer, vyjdu na hlavnú ulicu. Ja by nevedel ešte stále predsedniť, či mám dovoľne času vyjdu. A mena tu je moja mama, ktorá má dovoľnú skúsenosť, povie mi, mohol by, alebo predsa dočkaj. Znamená, myslíš si, že dobrý je tento predpis, takýto, aký je v tejto chvíli? Normálne. Niekedy si vedľa mami sadnú aj niektorí kamaráti, chceš im ukázať, ako jazdíš? Nie. Mal som pár prílikov sadnúť s kamarátom, ale on už má 18, už vozí dlhšie. A inakšie je to vec, ale kým som ja ešte, boli tu veľkí kamaráti, ale bola mama popri mňa a vozil som ich voľať. Nie to telko dôležité, ale nie som ten typ, ktorý by sa chcel dokazovať ešte stále. A keď by si mal už 18 a smel sedieť sám, vyštartoval by si napríklad na autocestu, na nejakú dlhšiu cestu sám s kamarátmi? Dlhšia cesta, napríklad, neviem, tajč voľaďe na... Mimo Pazovi alebo k moru, povedzme si. K moru by nešiel, to je stvarno veľmi dlhá cesta ešte za mňa, ale napríklad tu v okolíne, neviem, Nova Pazova, Vojka, to normálne, myslím, nie je strašné. Tak s týmto tvojím dospelým rozmýšľaním ja verím, že ty jedného dňa budeš úspešný a dobrý šofer. A teraz by som si ja mohla sadnúť k tebe a niekde, aby sme vyštartovali? Prečo, normálne, sadnite. Teda videli sme a počuli vlastne, čo hovorí mladý vodič a nachádzame sa práve v centre Starej Pazovy na križovatke, ktorá je veľmi frekventná, tiež aj nebezpečná, lebo je tu veľa vozidiel a to stále. No v rozhovore s inštruktorom jazdy Jaroslavom Hrebíkom sa pokúsime dozvedieť práve o tom, že ktoré sú najčastejšie chyby začiatočníkov vodičov a na čo zvlášť treba, aby prihliadali, keď si sadajú za volant. Jaroslav, teda mnohí mladí vodiči, razom keď dostanú preukaz, si sadnú za volant, sú tu určité si pravidlá, možno len povieme, že keď nie sú plnoletí, ešte nesmú vôbec sami jazdiť. Áno, to je pravda. Po nových predpisoch a po zakončení výciku, ktorý majú v autoškole, ktorý je teraz po nových pravidlách, aj môžeme povedať, že z autoškolou teraz vychádzajú na základe našej skúsenosti lepší vodiči ako doteraz, lebo majú veľa toho viacej ako doteraz, čo mali, alebo povedzme, že od 2012. roku, odkedy sú nové pravidlá, že máme takých schystanejších vodičov, mladých, ktorí sú na našich cestách. Oni keď zložia, môžu vodický preukaz vlastne dostať do 17 rokov a do 18. roku nemôžu jazdiť sami. Musia mať niekoho vedľa seba, kto má najmenej 5 rokov vodický preukaz. Už keď majú 18 rokov, potom môžu aj sami jazdiť. Ibaže od 2. septembra 2019. roku tá perióda začiatočného periódu trvá 2 roky, keď majú 19 rokov, keď si vyberú vodičky. Ak majú menej od 19 rokov, potom im ten period trvá až do 21. roku života. Čo znamená, zo 17 rokov, keď si vyberie, tak mu trvá až do 21. roku života ten skúšobný period. Tiež sú teda predpisy, že nemožno jazdiť v nočných hodinách? Áno, v nočných hodinách. Od 23. hodine do 6. vôbec nesmú voziť. Tolerancia na alkohol 0. Nesmú vôbec používať ani telefón, ani handsfree. Nesmú
mať viac ako troch ľudí v aute. A tu aj sú problémy podľa štatistikov. Máme ten problém, že sa vyskytuje často, keď sa kontroluje, že vozia viac si ako troch, že niekedy majú aj alkoholu v sebe, že vozia v perióde, keď nesmú voziť. To sú nejaké tri príklady, ktoré sa stále vyskytujú, čo tí vodiči v tom prvom perióde robia chyby. Práve to teda, keď mladý človek dostane vodičský preukaz, zvlášť 18-ročný, 20-ročný, chcú odísť niekam aj mimo mesta, výjsť alebo do prírody, alebo už kdekoľvek. Teda stáva sa to, že majú plný auto svojich kamarátov. Robia áno, takú chybu. Áno, žiaľ Bohu, také chyby sa stávajú. Veď tým to, čo môžeme povedať na základe skúsenosti, na základe komentárov tých mladých ľudí, keď o tom sa rozprávame, niektorí hovoria, že prečo to vôbec jestvuje, že ja nerobím nejaké chyby a na mňa sa to musí vzťahovať. Relatívne majú aj oni pravdu. Ibaže takýto spôsob, takýto systém aj u nás je zorganizovaný na základe skúsenosti, povedzme, druhých zemí z okolia, kde sa to pokázalo ako dobrý príklad, tak u nás je to už prítomné pár rokov. Všetko to je tak zorganizované pre tých vodičov, ktorí, môžeme povedať, nejdu v zosúlade v systémom a robia chyby v systéme. Aj pre nich je usporiadaný tento systém. Žiaľ Bohu, všetci tí, čo nerobia chyby, musia sa aj oni pridržiavať týchto pravidel. Tak môžeme povedať, že možno tá menšina, ktorá chybí, sa vzťahuje to aj tie pravidlá aj na všetkých ostatných, aj na tých, čo chyby nerobia. Ale sa vyskytuje tak, že je to predsa dobre na základe skúseností druhých. Sú teda predpisy, sú pravidlá, všetko sa počas školenia pred vodičákom učí to v autoškole. Prax je však iná. Keď raz vyjde niekto na cestu, aj ak má niekoho skúšeného vedľa seba, on je ten, ktorý musí rýchlo reagovať a vidieť situáciu, ktorá niekedy nie je práve taká, aká bola v knihách. Koľko oni sú tu šikovní, alebo či práve tí mladí musia zvlášť byť opatrní a nie až toľko sebavedomí, že ja to viem a môžem? Tuto môžeme rozlúčiť, ak rozprávame iba o tých mladých šoferov, ktorí autoškole aj najviacej. Nejaké aj 80% sú tí, ktorí majú od 16 do 20 rokov. Zrejme ich rokom môžeme si aj rozmyslieť, aké je to správanie. Nie? To je iba teraz správanie, keď sú na ceste a v aute. Hoci oni svoje správanie majú aj v svojom živote, vôbec aj v svojom okolí. Ako sa tam správajú, istotne, že sa tak budú správať aj v aute. Znamená, jedna osoba sa nemôže správať na 2-3 spôsoby, iba jeden. Keď ide, ako budú jazdiť, treba to obmedziť a myslím si, že je dobre, že kým sa nenaplní tých 18 rokov, vlastne keď sa vyjde z autoškoly, keď sa začne sám voziť, že je dobre, kým nenaplníme tých 18 rokov, že by sme mali niekoho vedľa sebe, kto má akú takú skúsenosť, zákon hovorí, že minimálnu 5-ročnú, že to je dobre, lebo tých 1000 kilometrov, ktorý prejde na výcviku v autoškole, je dostatočne, že by sme si sadli do auta a začali jazdiť, ale to neznamená, že aj vieme dobre jazdiť. Iba vtedy, keď sa ocitneme sami v aute bez inštruktora, sa pokračuje naše učenie, lenže na druhý spôsob. Mm-hmm. A nejaká osoba, keď je vedľa nás, myslím, že nám to iba pomôže vlastne tomu mladému šoférovi, že ho na nejaký spôsob zabezpečí aj s tým, že iba tu vedľa nás. V každom prípade, že počas výcviku dostávajú tie základné údaje a potrebné vlastne informácie. Ale možno je taká rada pre mladých začiatočníkov, vodičov, na čo možno zvlášť prihliadať a ako sa správať. Sú to zvlášť temperamentní ľudia, aj často chcú dokázať sa pred kamarátmi, možno dostanú silné auto, ktoré jednoducho láka, aby tá rýchlosť bola rýchlejšia, aby sa to silnejšie jazdilo. Aj to je pravda, aj predpis hovorí, že sa nesmie voziť silnejšie auto od 80 kW, iba keď vedľa nás sedí niekto, kto je z našej bližšej rodine, potom môže aj silnejšie od 80 kW. Ale čo by možno bola taká moja prvá rada, to je, že by si zvážili rýchlosť, ktorou jazdia. Lebo ak sa aj stane nejaká chyba, a veľmi je možné, že u začiatočníka sa stane,
keď ne ideme tak rýchlo, môžeme lepšie ovládať situáciou aj spraviť niečo, čo bude možno nevyhnutné v tom momente, že by sme sa vyskytli toho problému. Vďaka za tento rozhovor, teda aj Pazova je malá, ale už teraz veľa je tu premávky, teda aj tu nie sme často v situácii, že ako reagovať, že dospelí nevedia kam, zvlášť na tejto križovatke. Áno, zvlášť tuto, kde sme teraz prvá polovica Branka Radičeviča a okolie je už taký hustá premávka, že máme dosť veľké problémy tu na, máme dosť aut, aj nesprávne parkovaných, aj účastníkov rôznych tu, takže dvakrát rozmyslieť, čo robiť a ktorou rýchlosťou ísť. Čo počne to lepšie. A smiem ja jednu radu dať? Áno. Možno byť trochu trpezlivejší, lebo mám dojem, že sme veľmi netrpezliví. Že keď si sadneme do auta, už chceme byť tam, kam sme smerovali. Áno, všetci sme svedkami toho, že sa všetci ponáhľajú, že nikto nemá kedy, ale najmä keď vidíme autoškolu, alebo keď vidíme toho, kto má zaznačené na aute to slovo P, prosím vás, len si rozmyslíte, že aj váš niekto, či vaše dieťa, či už váš známy niekto, bude také situácia, rozmyslíte si, ako je jemu, keď mu trubíte, alebo niečo ukazujete, alebo podobne. Ďakujem za všetky tieto informácie, ale aj rady. A treba však tomuto všetkému doložiť aj to, že mladí vodiči, keď sú za volantom, musia tiež dbať o to, že majú v rukách svoj vlastný život, ale aj všetkých ostatných účastníkov v doprave, buď tých, ktorí sú s nimi vo vozidle, alebo tých ostatných, ktorí sú na ulici, buď ako vodiči, pešiaci, alebo bicyklisti. A tento vlastne príbeh sme uviedli aj preto, lebo v priebehu minulého týždňa prebiehala zosilnená kontrola dopravy. Práve preto, lebo mnohí mladí ľudia sú účastníci dopravných nešťastí, ktoré sa často končia tragicky. V štúdiu vítam jednu zaujímavú osôbku, ktorú som videla osobne spievať na koncerte vianočnom v evanjelickom kostole v decembri a dostala som na ňu také celkom zaujímavé referencie, že je veľmi dobrá gitaristka Anna Havranová. Vitajte. Ďakujem. Ja sa priznám, veľa toho o vás neviem, tak by som vás poprosila, keby ste nám od začiatku, od detstva porozprávali, ako ste sa vy vlastne dostali ku gitare, aká bola tá vaša cesta a možno je aj niekto z vašej rodiny hudobník? Áno, je mi hudobníkom starší brat, mám ich dvoch, Igora a Marka, starší Igor. Minulý rok skončil husle na Novosadskej akadémii, takže mňa on sprevádza svojou hudbou od malých nôh. A ako ste sa vy dostali ku gitare? A kedy? No vravím, ja som sa s hudbou zoznámila cez neho, tým, že on si hral a cvičil odkeď som ja bola teda malá. Nezačala hrať hneď tak ráno ako on. Ale dostala som sa k gitare až keď som mala, myslím, 11 rokov. A chodila som k Čemetovi niekoľko rokov. Všetci, že vieme, kto je Čeme. Tak on ma za začiatku učil a potom ma profesorka Anna Ďurdevičová si všimla, že mám v tom záujem trošku hlbší. A ona si ma pozvala, aby sme sa začali učiť hudbe, teórii hudby, aby sme si troška spievali, zoznamovala ma vôbec s tým. A tak sme sa rozhodli, že si aj gitaru začnem hrať vážne. Tak ma poslala k inému profesorovi, ktorý aj teraz učí diecka. Je to Bane Jovanovič, voláme ho Šanika. Tak som s ním pracovala, myslím, rok alebo dva. A tak som si pomaly končila diaľkové hudobnú školu. Takže som si pripravovala tie skúšky a proste som si to šla skladať. A kde bola tá škola, ktorú ste diaľkovo študovali? Myslím, že sme v Novom Sade sme si to skladali, tie skúšky. A potom asi to len jeden rok som u neho bola a skončila som si 4 roky, tak diaľkové. Na každé 3 mesiace som sa naučila aj rýchlo ten program, som si to naštudovala a som šla skladať. A potom 5. 6. ročný základnej hudobnej školy som skončila v Zemune, Kosta Manojlovič hudobná škola v klasi profesora Sreta na Popari. A šla som paralelne s tým do Zemunského gymnázia.
Takže tak vyzerala moja cesta nejak tak generálne. Potom tá gitara vás musela veľmi osloviť, lebo viem, že vás dotiahla až do Prahy. Tam čo ste robili? Ako dlho ste tam boli? Ako si spomínate na Prahu? Po skončených 4 rokoch v Zemune, v klasi profesora, kde sme opravdu tvrdo pracovali, pretože mala som docela veľký rozdiel v porovnaní s ostatnými deťmi. Že všetci hrali veľa rokov a mali za sebou veľa súťaží vystupovať tak. A ja som to nemala za sebou, tak sme za tých 4 rokov opravdu veľa pracovali. Veľa som toho musela sa naučiť. Hrala som, to môj profesor sa o tom staral, aby som vystupovala čo viacej pred ľuďmi. Tak sme sa dostali na Kolárac aj do studentského centra. A to ste museli cvičiť na gitare každý jeden deň? No samozrejme, no. A už na tej srednej škole je to dostatočný počet hodín. Každý deň je to 5-6 hodín, niekedy aj viac, keď máš voľno. Takže je to ako aj s každým nástrojom. No a potom, po tých skončených 4 rokoch, po diplomovom koncerte a všetkému, po prijímačkách, dostala som sa do Prahy do klasy, do triedy. Teda a ako prišlo k rozhodnutiu, že práve do Prahy? No, práve kvôli tomu profesorovi Pavlovi Štajdlovi, ktorý je významným gitaristom. A v tom momente, keď som ja o ňom vedela, on bol opravdu len gitaristom, nikde neprednášal. A zoznámila som sa s ním v Belehrade na Guitar Art Festivale, kde som asi hrala ten rok, myslím si, no. Súťažila som práve tam a tak on bol jeden z učiteľov, ktorý proste držal hodiny. Tak som sa ja s ním zoznámila, to je tak osobne, ale ja som o ňom vedela predtým proste z videí a takých vecí, že som to proste poslúchala, strašne som mala rada jeho hru a jeho spôsob hrania, spôsob tvorenia hudby a všetkého, tak som si to obľúbila a bola som strašne šťastná, že som sa s ním zoznámila. Potom som mu nejak napísala. I keď som vedela, že nikde neprednáša, ale neviem, čo ma... Nejaké vnútorné volanie. No, proste som mu napísala, čo si myslíte, kde by som mohla pokračovať. Také niečo. Bola som tretí ročník na strednej škole a on mi povedal, predstav si, ja nasledujúci rok začínam učiť v Prahe. Tak povedal, tak si kľudne prídi, aby som ťa počula. No, a tak sa to stalo. Vlastne som len za ním šla. A ako dlho ste boli v Prahe? Bola som tam 3 roky, pretože oni majú inakší systém ako my. Oni majú tam 3 roky a master je 2 roky. A tuto je to 4 a 1. Takže teraz som ešte ten tretí ročník. Pripravím si príjmačky za magistra a uvidíme, ako to dopadne. Či tam budem pokračovať, či tu. Je to už ako bude. Tak vám želám, nech sa vám darí. A čo sa týka všelijakých vystúpení, koncertov, čo už máte za sebou, kde všade vás ľudia mohli vidieť? No, spomenula som, že sme hrali na Kolárci. To je, mala som to ako odmenu za to všetko, čo som akoby za tú prácu, ako sme prešli s profesorom celý ten rok, tak si potom profesori vyhodnotia, kto si to akoby zaslúžil za ten rok, tak som myslím raz či dvakrát som hrala na Kolárci. To mi je asi taký najväčší sál, kde som hrala, myslím si. Potom sme hrali v tom studentskom kultúrnom centre veľa raz. Hrala som po múzeách v Belehrade. A tiež v Evanjelickom kostole, kde som vás videla? No, myslím si, že som aj tam hrala párkrát. Už sa ani nepamätám, je to za mnou. Ale potom v Česku sme taktiež hrali. Hrala som v sále našej akadémii, čo je pre nás veľká vec. Aj v galérii tej akadémie. Hrala som v Kutnej hore na súťaži. Hrala som na Krivokláte taktiež. Či to bola súťaž, či to bol len koncert. Mm-hmm. A tak... Mali sme za sebou aj obyčajné koncerty študentské a tak. A mňa ešte zaujíma možno z takého psychologického hľadiska. Prečo práve gitara, aj keď hráte na tú gitaru, ako sa cítite? Čo vám to tak vnútri dáva? Gitara je pre mňa nástroj strašne jemný a strašne osobný. Pretože na nej sa mi najviac páči to, že mám priamy dotyk s ňou. Že sú moje prsty, zvlášť tej pravej ruky, že sú priamo na strunách a že svojimi prstami a proste vytváram svoj tón. Že nemám žiadneho prostredníka, ako napríklad na klavíri je to nejaké kladívko, alebo na húsliach, alebo v iných smyčcových nástrojoch je to smyčec, teda sláčik. Áno, áno. Alebo, neviem, vo väčšine
väčšine tých nástrojov niečo je tvojim prostredníkom, ale svoj nástroj, kde si sám, teda prostredník, medzi nimi je aj gitara. Takže pre mňa je to také najkrásnejšie na nej, že si vytváram svoj tón sama a že ona dokáže vo mne zobudiť ten vnútorný spev, že sa cez ňu môžem vyjadriť. To je už aj časom, že na nej hrám už dlho a už som, nejak sme sa už zjednotili, takže to, čo zahrám, vlastne je to, ako keď niečo poviem. Teda je to už aj skúsenosťou, aj časom, ale je to aj tá vnútorná láska k tomu nástroju a k tomu zvuku, ktorý ten nástroj vydáva. A veľmi sa mi páči ešte to, že ona má strašne veľa farebných možností, tých tembrov, že sa to na nej dá stále rozvíjať a stále hľadať a stále je iná. A strašne sa mi páči tá jej rozmanitosť a bohatstvo, ten vejír tých všech možností, čo ona vlastne, ako sa ona môže všetko vyjadriť. A možno aj tvoríte nejakú svoju vlastnú hudbu, skladby? No zatiaľ to nerobím. Nie, že by som nechcela, ale mi nejak nezostáva veľa priestoru na to. Robím to sama, keď som má trošku. Ale väčšinou sa teraz venujem tomu programu, ktorý si musím prichystať a na ktorom pracujem. A vlastne aj na ten spôsob tvorím svoju hudbu, pretože je to hudba, ktorú niekto napísal, ale ja som tá, ktorá ju tvorím a hrám. Teda bez toho, aby som ju ja pochopila, ja prežila, aby som si ja to nacvičila v prvorade. A tak tá hudba nezaznie, alebo zaznie možno tak, ako ja. Ona dá tú hudbu, ktorá ja nie som. A aby som dosiahla vyjadriť seba, je zapotrebí nad tým sedieť, presne, tomu sa venovať. Takže v tom zmysle tvorím si hudbu aj tak, ale priam tak, aby som bola skladateľkou, ešte sa na to nejak, nie že necítim, ale nie je mi to teraz nejak taký period. Rozumiem. A ešte na záver by som sa možno opýtala, ak má niekto z divákov záujem naučiť sa hrať na gitare, čo by ste mu odporúčali, kam sa má obrátiť, alebo aké kroky má spraviť? Dá sa to aj učiť doma sám, ako samouk? Alebo kam sa má obrátiť, keby sa chcel naučiť hrať na gitare? No v prvom rade závisí od toho, čo ten človek, ktorý si chce zahrať na gitare, čo po sebe chce, alebo rodič, ktorý by chcel, aby jeho dieťa hral na gitare, alebo na hoci ktorom inom nástroji, čo on vlastne chce s tým. Či chce, aby dieťa hralo klasickú hudbu a rozvíjalo sa, alebo dostalo to primárne hudobné vzdelanie, alebo si proste chce zabrnkať na gitaru, zahrať si pod pesničky. Takže v závislosti od toho, čo vlastne, aký vlastne má zámer, alebo čo jeho túžba, v závislosti od toho si potom vyberá, komu by chcel ísť, alebo koľko sa tomu venovať a tak. Ale pre malé deti je v každom prípade dobré si hrať na nástroj ktorýkoľvek. Gitara je taktiež veľmi dobrá aj pre koordináciu, aj pre rozvíjanie motorických spôsobností, aj pre mozog, aj pre hodne veci, ale takisto aj hoci ktorý iný nástroj. Takže dá sa prokonsultovať u hodne ľudí tuto, aj po Pazove, aj sú aj tieto školy, aj v Belehrade, aj v Novom Sade, aj tuto bližšie. Takže áno. A máme dnes internet, takže všetko sa dá nájsť aj na internete, tie kontakty. Ale čo sa týka hudby, je vždycky lepšie učiť sa s niekým učiteľom hudbu. Môžeš si to, kontakty samozrejme môžeš nájsť, ale cez internet je trošku nešikovne sa učiť, pretože predsa to remeslo, koľko je to umenie, je to aj remeslo, niekto ti to musíš sa na to dívať, musíš to vycítiť, niekto ti to musí ukázať a hudba je taká, vlastne hra na nástroj, taká, že je to koľko remeslo, toľko aj umenie, koľko fyzické cvičenie, toľko aj premýšľanie a prežívanie, takže je to nejak pol-pol. Zaujímavé je to rozprávanie. Milí diváci, my sme tu mali ako hostia Annu Havranovú a rozpráva sa s ňou príjemne, je to zaujímavé, ale predsa mňa zaujíma aj tento nástroj, ako znie v jej rukách, tak si teraz vypočujeme nejakú skladbu. Možno nám poviete, čo to bude za skladba? Zahrávam etídu Fernanda Sora. Je to skladateľ z doby medzi klasicizmom a romantizmom. Je to jeden z najvýznamnejších gitaristických skladateľov. A skladal pre gitaru v tom období, ktoré sa nazýva akoby zlaté obdobie gitary, keď sa ona rozvíjala. A teda bude to etída, je to harfová etída, teda má tie rozložené akordy a dúfam, že sa vám bude príjemne poslúchať. Tak ďakujeme veľmi pekne a nech sa páči. Ďakujem.
Dvere evanjelickej fary sú často otvorené a sú otvorené pre všetkých, ktorí prichádzajú s dobrými úmyslami, bez rozdielu na vek, postavenie či iné rozdielnosti. Už mnoho rokov sa tu pravidelne stretáva aj skupina žien, ktoré vytvorili oltárny krúžok mladších žien a nazvali ho Tabita podľa vdovy z mesta Jope, ktorá sa spomína v Skutkoch apoštolov. Hovorí sa o nej, že bola obľúbená a vynikala dobrými skutkami a almužnami, ktoré dávala. Tentoraz sa staropazovské Tabity stretli pri príležitosti jedného krásneho jubilea. V rámci oltárneho krúžku mladších žien Tabita sa na evanjelickej fare v Starej Pazove pravidelne stretáva okolo 15 až 20 členiek. Je medzi nimi aj žena, ktorá navštevuje aj oltárny krúžok starších žien. Zaujímalo nás, či pociťuje rozdiel medzi činnosťou týchto dvoch skupín. Je rozdiel, napríklad tu v mladších ženách, totiž v Tabite, viac robíme Bibliu, čítame Bibliu, aj vysvetľujeme Bibliu, čo sa mi páči, zvlášť tie menšie osobnosti z Biblii, alebo také menej známe, že tu vysvetľujeme, aj prečítame, vysvetľujeme, aj to na taký spôsob, že to jednoducho zinde do nás. Aj spievame pesničke, spievame aj zo spevníka, ale máme aj nové pesničky, čo my vravíme sivie pesničky. To sú tieto novšie, čo sme aj teraz večer spievali. No a starší oltárny krúžok vedie sestra Forgáčová, pani vedúca sa. Je takým spôsobom, aj tu sa rozíma Božie slovo, rozpráva sa, prečíta naša vedúca, nejaký príbeh zo života, aj potom sa rozprávame o tom, aj rozprávame sa o činnosti v cirkevnom zbore, lebo oltárny krúžok starších žien, akúkoľvek chceme, ale na ženách je predsa. Čo pravia, tri stĺpy ženy, jeden stĺp chlapi, tak? Tak keď je nejaká príležitosť, alebo ideme na návštevu, alebo príde návšteva, tu je oltárny krúžok starších žien, no pravda, že pripájajú sa aj mladšie ženy. Vy osobne, ako sa tuto cítite medzi tými ženami a čo vám to vnútri dáva, takéto stretnutia? Taký duševný pokoj z toho všetkého, lebo predsa, keď si sám prečítaš Bibliu, stať Bibliu, už čokoľvek, je to inšie, ako keď je tu prečítané, aj vysvetlené. To potom zostáva v tebe. A ty doma niekedy aj prečítaš a myslím priznať, prečítala som aj to, je to neostalo mi. Takže je to inšie, keď je aj vysvetlenie. Alebo napríklad aj sama kázeň v cirkvi, keď je, to je inšie ako tu rozhovor medzi sebou aj každý voľačo vie, nie? A ešte ma zaujíma, čo by ste zaželali do ďalších rokov Tabite? Do ďalších rokov, aby bolo viac, naozaj viac mladších ženov, lebo my sme mladí, takýto, aký sme naozaj mladí. Ja som tu 70-ka, no a som akože mladá žena, aby naozaj sa pripojovali mladšie ženy, lebo tu budú mať nejaký základ pre, napríklad, cirkevný život. Aj aby tá pravda, že trvala, lebo aj staršie ženy 40 rokov sme oslavili pred 2-3 roky, tak ako, no tak želám, aby aj Tabita mala. Teraz je 15, a prečo by nebolo aj tých 40, aj viac?
Oltárny krúžok v počiatkoch viedla Vierka Dievčošová a potom najväčšiu časť organizácie týchto stretnutí na seba prevzala Katarína Hricová. 3 roky sa písala na stretnutiach aj zápisnica. Prvá je zo septembra 2005, v ktorej sa okrem iného uvádza, že sa ženy začali stretávať, lebo pocítili, že v dnešnej dobe ich viera potrebuje povzbudenie a prehlbenie dôvery vo veľkosť a lásku, ktorú nám môže poskytnúť len Božie slovo. Zápisnicu písala Anna Malková, no podľa jej slov bolo náročné aj zapisovať, aj sa plne sústrediť na prebiehajúci program. Chodievam od samého začiatku, teda 15 rokov. A na začiatku som nechodievala do kostola, do chrámu Božieho. I keď som veriaca bola, ale môžem za seba povedať taká povrchová. A keď som začala sem chodiť, tak sa mi proste obzory rozšírili. A potreba za slovom Božím, za pánom sa prehlbila, takže to mi dalo to. Náplň sú hlavne piesne, úryvky z kázni, ktoré majú na starosti, mala najprv Katka Hricová, teraz majú pani farárka Svetlana. Potom si to my listujeme v svojich bibliách, čítame a rozjímame nad tým, rozmýšľame, vysvetlia nám to ešte jednoduchšie, aby sme zrozumiteľnejšie. Môžeme si aj priznačiť, aby sme si to doma ešte raz zopakovali, kde sa to nachádza. A potom máme aj všedné veci, teda dohodujeme sa, čo budeme pracovať, alebo buď to okolo chrámu, ak treba úpravy nejaké, alebo ohľadom bazáru, alebo ak nejaká návšteva má príť, ako by sme to najlepšie zorganizovali. Anna Malková je v rámci Tabity aj koordinátorkou, ktorá má na starosti organizáciu už tradičného second-hand bazára. Ten bazár sa bude konať už 25. krát. Teda nie od samého začiatku, ale po 2 rokoch sme zistili, že jestvuje potreba, vtedy ani neboli second-handy toľko v našom meste, a potreba, aby si ľudia zadovážili nejaký tovar lacnejší a ešte kvalitný, sa naskytla. Takže sme sa my rozhodli, že začneme s tým. Bolo to pokusovo, ale ako vidíme, vydarilo sa, ešte stále s tým pokračujeme. No, najbližší bazár bude asi na jar, možno tam marci, apríle najneskoršie. A posledná otázočka, 15 rokov Tabity prešlo. Čo by ste zaželali do ďalších rokov? No, ja by som si zaželala, aby k nám pribudli mladšie ženy, lebo v skutku sme aj začínali s niektorými takými, čo mali malé decka, aby také našli seba, aby potom pokračovali v tom, čo sme my začali, aby ich to priviedlo aj do chrámu, ak teraz nechodia. A aby sme aj my ešte chodili aspoň tých 15 rokov, teda aby na zdravie slúžilo. Keďže Tabita oslavuje významné jubileum, toto posedenie bolo trochu iné než obvykle. Robili sme to trošku inakším spôsobom ako ináč, čo sa stretávame. Teda urobili sme si také stretnutie podobe agape stretnutia. Znamená, že sedíme okolo stola, že sme si priniesli nejaké občerstvenie z domu, aj slané a sladké. K tomu sme si navarili čaj alebo kávu a tak ďalej. A proste pozvali sme k tomu alebo priateľku, alebo niekoho z rodiny, alebo manžela. Takže toto stretnutie je bohatšie o to, že vlastne pozývame ľudí medzi seba a že vlastne takto sa kamarátime aj po tomto stretnutí. 15 rokov, ako tento náš krúžok existuje, založila ho skupina žien, ktorá bola podobnej generácie ako Katarína Hricová, ktorá je jedna, znamená veľmi významná osoba v tom smere, že vlastne mala dar pozvať ženy a zorganizovať ich a vlastne viesť ich viac ako 10 rokov. Jej odchodom do Nemecka vlastne nejakým prirodzeným spôsobom bolo, že by farárová manželka prevzala toto vedenie krúžku a vlastne myslím, že je tomu 4-5 rokov už, ako sa venujem tomuto krúžku. Stretávame sa raz mesačne, snažíme sa stretnúť raz mesačne, organizujeme ešte niektoré iné aktivity. Je to stretnutie, ktoré je bohaté tým spôsobom, že vlastne hovoríme o témach, ktoré sú aktuálne a ktoré sa týkajú napríklad mladšej generácie.
a ktoré možno nepočuť v kostole a na službách, ktoré sú službách Boží, ktoré sú organizované podľa určitej témy, ale hovoríme aj na niektoré, hovorím, aktuálne voľnejšie témy a voľnejšie spôsoby prístupu k Božiemu slovu. Tradične máme to tak, že vlastne spievame trošku viac piesni. Sú to piesne Kristiny Marie Rojovej, ktoré sú trošku spevavejšie, ak takto smiem sa vyjadriť, teda trošku rýchlejším spôsobom sa spievajú ako ináč tie, ktoré počujeme na službách nedeľou. Ďalej počujeme tu, hovorím tu, prednášku, ktorá je na základe niektorého biblického textu, alebo spolu listujeme Bibliu, čo je tiež veľká vec, pretože je veľmi dôležité, aby sme si vedeli nalistovať v Biblii niečo. A keď sa povie, neviem, prorok Jonáš, že ty si ho dokážeš nalistovať v Biblii a dokážeš potom aj to prečítať, povie sa kapitola, vieš, že oni sa v tej Biblii vedia orientovať, čo je veľké bohatstvo a veľmi potrebné. A teda spolu čítame tú Bibliu, trošku niekedy aj spolu analyzujeme, pokiaľ sa to dá, ten biblický text, a spróbujeme sa aj spamätať, čo o čom niečo je, či sme to niekedy v minulosti čítali, aký bol náš názor na ten príbeh. Niekedy pracujeme dokonca aj v skupinách, že sa rozdelíme po 4-5 osôb alebo aj viac do skupín a potom položíme nejaké tri otázky a robia si sami analýzu, snažia sa medzi sebou nájsť odpovede, čo je tiež veľmi dôležité na to, aby sa moderným spôsobom vyvíjalo svoje stanovisko k Božiemu slovu, aby sme vlastne videli, ak sme skrutli na nejaké cesty, aby sme sa vlastne vrátili do toho, čo je správne, povedzme si, rozmýšľanie alebo analyzovanie Božieho slova. A ešte jedna otázočka. Čo si myslíte, prečo je dôležité takéto stretnutie žien? Čo im to dáva? Ako sa tu oni cítia? Dnes sme napríklad hovorili o prorokovi Jonášovi a nejako tento týždeň považujem, že keďže v nedeľu sme hovorili o dôležitosti Božieho slova a aké mocné sú slova. A minulý týždeň vlastne mnohé krajiny Európy oslavovali alebo spomínali si, alebo označili si ten týždeň ako týždeň manželstva, tak sme to nejako tohto týždňa si aj my na našom krúžku spojili a hovorili sme o dôležitosti pochopenia v manželstve. Z jeho aj z jej strany, teda aj mali sme tu nejakých 10 zlatých pravidel pre ňu a pre neho. A v podstate týmto smerom väčšinou ideme, že každá jedna sestra má doma nejaké problémy, či s manželským druhom, či s rodičmi, alebo s deťmi. Sú to ťažké, veľakrát veľmi ťažké problémy, či už zdravotné, alebo existenčné, akékoľvek. A v podstate tu si prídeme oddychnúť, prídeme možno dostať nejakú novú odvahu, nájsť si odpoveď možno až na tie otázky. Takže myslím, že práve kvôli tomu je to aj navštívené, lebo ženy vlastne tu aj si oddychnú od svojich domácich prác a dostanú novú energiu. Tabita bola podľa Biblie pre mnohých veľkým vzorom lásky a pochopila, že skutočná duchovnosť sa nemeria tým, v akom postavení je človek a koľko veľa robí, ale tým, či je pre svojich blížnych aspoň v malej miere užitočný. Staropazovským Tabitám k 15. jubileu gratulujeme a nech ešte po mnoho rokov na spoločných stretnutiach čerpajú silu, vytrvalosť a odhodlanie robiť tento svet krajším. Na dnes sa už naozaj viac do našej relácie nezmestí, no už teraz viem, že máme nové a ďalšie príspevky do budúceho týždňa, napríklad zo Zuzanskej zábavy, ktorá sa bude konať dnes večer. Na budúce vás bude sprevádzať Zdenka Kožíková a ja vám na dnes ďakujem, že ste nás sledovali až do tejto chvíle a želám ešte krásny deň.